Ale ja mu len nosím harmoniku. Taký mix. Nech nám zahra na harmoniku. Počkaj, za chvíľu. Teraz? Za chvíľu. Za chvíľu. Za chvíľu. Musím ho doma lovať. A ty v tomto beháš dnes akože celý? No jasné, ideme do Bratislavy. Teraz, ako zneku, že ideme spraviť haru. Vy ste odpravili Slovensko. Ja z Liptova, ona je z Liptova. Vnitri? Znáka po Nitre. Ale... Si odkiaľ? Vy asi chodíte do iných chodík. Jasné, to pozrám po rozkú. To je 35. Tam najväčšie svetlo. Ako? Po najväčšie svetlo teba není dobre vidieť. Ďakujem.
buma žiadnu dievčanik chceť uhájda. Nebudem sa ženiť ešte, buma žiadnu dievčanik chceť uhájda. Radšej sa ja budem platiť po zete. Každé dievča pomilala, ja nijednu nebyhovať uhájda. Teraz. Nebudem sa ženiť ešte, buma žiadnu dievčanik chceť uhájda. Nebudem sa ženiť ešte, buma žiadnu dievčanik chceť uhájda. Radšej sa ja budem. Taký vnúci som, ešte raz. Hej. Hej, hej, hej. Hej, Dan. Počas, skús zobrať.